Poprad, mesto, v ktorom nájdeš úplne všetko, obzvlášť keď bývaš v samotnom centre. No a presne v tejto lokalite máme na predaj kompletne prerobený trojizbový byt. Bytové priestory prešli kompletnou a rozsiahlou rekonštrukciou, ktorá výrazne zvýšila technický štandard nehnuteľnosti. No kompletnou rekonštrukciou prešiel aj bytový dom, ktorého modernizácia bola dokončená koncom roka. Celá budova sa zateplila, vymenila sa kompletne elektroinštalácia, urobila sa nová strecha, ale aj takéto veľké balkóny. No a tento byt sa predáva kompletne zariadený. Nájdeš tu chladničku, gauč, sušičku, práčku, jednoducho všetko, čo potrebuješ. Dobre, kávovar tu síce nie je, ale to vôbec nevadí. Pretože na skok od bytu si môžeš vychutnať šálku kávy vo svojej obľúbenej kaviarni. A čo parkovanie? Vo dvore. Prípadne si môžeš zriadiť aj parkovaciu rezidentskú kartu na jedno vozidlo zadarmo. Ak si vieš predstaviť takýto život v centre mesta aj ty, kľudne mi zavolaj, pozrieme sa na byt a možno bude práve tvoj.